Ahojte, opäť vás pozdravujem z ďalekej Austrálie. Sezóna je v plnom prúde a St. Nicolaus Monarchs už má za sebou 2 domáce zápasy. V slovenskom derby síce zvíťazila Nitra, no s českými rytiermi si už panovníci poradili. Tak poďme si to teda celé zrekapitulovať. V druhom kole Českej ligy Bratislava nezačala úplne najlepšie. Už v úvode si hostia vytvorili 10-bodový náskok, no i keď sa domácim podarilo v tretej štvrtine skóre otočiť, pred takmer 750 divákmi si aj tak vybojovala výhru Nitra. Po nevydarenom zápase s Nitrou si Monarchovia išli napraviť chuť v súboji so Znojmom. Rytieri boli od začiatku tvrdým súperom, no panovníci ich nakoniec zdolali v pomere 31-27 a pripísali si tak druhú výhru v sezóne. Igor to rozhodol touchdownom, čiže to je v podstate game winning touchdown a na konci defense predviedla takú robotu, jak sa patrilo. Zalepšujeme sa, je to lepšie, než sme hrali proti Nitre, tam tých chýb bolo viac, takže myslím si, že do sezóny je dôležité udržať si to tempo a nasadenie na tréningoch a pracovať na tom, aby tých chýb bolo čím ďalej, tým menej. Už túto nedeľu budú panovníci opäť potrebovať vašu podporu, pretože ich čaká ďalší domáci zápas s tímom Blades z Ústí nad Labem, tak ich rozhodne príďte povzbudiť.